Tadadá, sladký život. Kakaový puding to bude? Presne tak. Potlč, rýchlejšie, rýchlejšie. Šikovno, roztop maslo, poď daj mu. On je v pohode, on vôbec nemá stres ani nič. Tu daj dve lyžice pudingu, vymiešaj to. To je čo? Co ste hasiči? Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.